Ďakujem veľmi pekne. Vážení občania, keďže tu máme priamy prenos, chcela by som vás informovať o niektorých veciach, ktoré boli medializované. A tieto veci ja nevykrikujem vo vašich novinách, vy nevykrikujte na zastupiteľstve. Nech sa páči. Stanovisko mesta Humene chcem prečítať regionálnemu týždenníku Slovenský východ a poviem prečo. Mesto Humene obdržalo rozhodnutie z tlačovej rady Slovenskej republiky, kde tlačová rada Slovenskej republiky konštatuje: Dňa 23. maja 2016 tlačová rada Slovenskej republiky konštatovala, že zo strany týždenníka Slovenský východ regionálne noviny Zemplína došlo k porušeniu etického kódexu novinára, a to v článku bodu 2, bod 1 kódexu, ktorý označuje za prvoradé hodnoty pre novinára hodnotu spravodlivosti a slušnosti. V článku 2, bod 2, podľa ktorého je povinnosťou novinára riadiť sa zásadou nestrannosti, vyváženosti, objektívnosti, poctivosti, pravdivosti a zodpovednosti. A článku v bode 3, bod 13, kde je povinnosťou redakcie, ak sa ocitne v konflikte záujmov, primeranou formou o tomto informovať verejnosť, čo považujeme, že v danom prípade sa Slovenský východ dostal do konfliktu záujmov. Mesto Humene podalo na vyššie spomenutý týždenník sťažnosť vo veci uverejnenia tendenčných, nepravdivých a neobjektívnych článkov, konkrétne čísle 1 ročník 19 zo 4. januára 2016. Tlačová rada Slovenskej republiky vyslovila týždenníku Slovenský východ regionálne noviny Zemplín upozornenie, vyzvala vydavateľstvo tohto týždenníka, aby uverejnil predmetné rozhodnutie v najbližšom možnom vydaní, čo sa nestalo, takže chcem občanom o tom informovať, svojho periodika po doručení rozhodnutia. K dnešnému dňu sa tak doposiaľ z nezistených príčin nestalo a preto mesto Humene túto správu zverejňuje aj touto formou pre poslancov mestského zastupiteľstva a pre občanov mesta. Toto rozhodnutie je zverejnené na webovej stránke mesta a preto sa chcem vyjadriť aj určitým medializovaným veciam, pretože naozaj dochádza k tomu, že je možnosť. Aj z toho dôvodu mesto Humene vydalo stanovisko k regionálnemu týždenníku Východ, že nebude regionálnemu týždenníku Východ odpovedať, pretože toto sa tam stáva, ale aj napriek tomu má regionálny týždenník Východ povinnosť mestu uložiť otázky. Ak mesto uverejní odpoveď, že nebude odpovedať z daných príčin, regionálny týždenník Slovenský východ má to povinnosť uverejniť. Tak ako to momentálne nerobí v žiadnom článku. Samozrejme, že budeme ďalej postupovať v týchto intenciách. O čom je toto, pani primátorka? Takže teraz chcem povedať... Prepáčte, pani poslanci, o čom je toto ďalej, nemáme sa možnosť vyjadriť. Chcela by som povedať, poprosím vás, nevykrikujte, ja vo vašich novinách vykrikovať nemôžem, ani mi nedáte priestor. To je mestské zastupiteľstvo. Ďalej by som chcela občanom informovať, že boli uverejnené články v tomto takisto týždenníku aj v inom, čo sa týka útulku pre bezdomovcov. Chcela by som informovať, že útulok pre bezdomovcov, pre ľudí na Kukučinovej ulici, spravuje Vyšší územný celok na základe nájomnej zmluvy od 1. júla 2002. Ku dňu 30. júnu 2016 dal Prešovský samosprávny kraj výpoveď z tohto útulku zo zmluvy. Nakoniec sú to výpoveď stiahol. Písali o tom médiá niektoré, musím povedať, iba niektoré, dve, pani redaktorky aj tí, ktorí sa týka tá správa, ktorá prišla o tom, písali o tom, ale už nenapísali, že Vyšší územný celok stiahol túto výpoveď a chcem povedať prečo, aby bolo jasné. Mesto Humene, čo sa týka nájmu, je tam 800 € nájom. Mesto Humene nemá problém tento nájom odpustiť Vyššiemu územnému celku, ale nemôže teplo, ktoré dodáva centrálny zdroj Humenská energetická spoločnosť a Chemes vo výške 11 505,84 € ročne za rok 2004, nemôže odpustiť, a to z toho dôvodu, že sú to náklady, nie sú to náklady mesta Humene. Čiže najväčší problém, ktorý bol v útulku, je vysoké teplo. Chcem povedať, že samozrejme, že niektoré médiá sa snažia vytvárať konflikt, ktorý neexistuje medzi Vúckou, mesta a podobne. Pán Chudík sedí predo mnou rovno v lavici v Národnej rade Slovenskej republiky, takže o tejto veci rozprávame. A možno sa aj spýtam, že aj Korzák sa nás pýtal tieto otázky, ktoré sme im podali odpoveď a už 2 týždne o tom nepíšu. Prečo o tom nepíšu? Pretože sa snažili vyvolať konflikt, ktorý neexistuje.
pretože jednoducho mesto Humenné vie, namontovalo nové merače, ale nemôže platiť za vyšší územný celok 11 505 eur za drahé teplo, ktoré majú nielen bezdomovci, ale aj všetci Humenčania. Za takéto výšky tepla. Chcela by som preto povedať, že určite, čo sa týka Humenného, hľadáme čo najlepšie s pánom predsedom, čo najlepšie riešenie, ale musíme jednu vec povedať, že ja ako primátorka nehľadám len riešenie nízkych nákladov, ale hľadám za mesta aj také riešenie, že ak by sa títo bezdomovci mali niekam presťahovať, tak mi záleží aj na ľuďoch, ktorí bývajú vedľa, kde sa presťahujú. Nie je to aj o bezdomovcoch, ale je to aj o tom, že kde títo ľudia bez domova budú bývať, aké lokalite, alebo kde ich presťahujeme. Ak ich presťahujeme, máme voľné ešte jedno poschodie, a jediný problém, ktorý je v útulku, je vysoká cena tepla, kde tento dom je napojený na centrálny zdroj tepla, kde ho dodáva Humenská energetická spoločnosť. My sme asi pred rokom namontovali merače, urobili sme všetko preto, aby sme tieto veci energeticky znížili. Čiže to je jedna vec, ktorej som sa chcela vyjadriť. A bola by som veľmi rada, ak sme podali odpovede, keby sa aj ďalej týmto článkom zaoberali médiá, ale musím povedať jedno, prepáčte ešte, že som meškala, ale pravidelne sa stáva to, že nielen poslanci, ale je to už taký tu na národný folklór, že čokoľvek sa v meste urobí, ide na trestné stíhanie, tak by som tiež bola rada, aby ste mali nielen médiá, tí, ktorí písali o útulku, aby mali tú sebareflexiu, dokončili ten článok, ako sa to ďalej vyvíja. Ale aby aj poslanci, ktorí stále dávajú trestné oznámenia, a samozrejme, keď tu dneska vidíte, ale ja sa toho nebojím, jedna kamera je tu z novín Podvihovácky, ktorej konateľom je pani Kornajová, samozrejme je v priestoroch, alebo má kanceláriu vo firme Chemec a je prepojená. Čo povedala aj tlačová rada, že by mala napísať? Že na jednej strane, keď je hovorkyňa Hesky, na druhej strane je šéfredaktorka, tak by mala napísať, tak to píše napríklad noviny SME. Takže mám tu kopu kamier, z toho dôvodu mám tu kopu kamier, z toho dôvodu mám tu toľko kamier, pretože musím bohužiaľ chodiť na rôzne súdy, kde ma žaluje táto spoločnosť. Akékoľvek poviem slovo, tak ma zažalujú za slovo, aby som sa ospravedlnila, čo považujem za šikanu. A považujeme za šikanu to, že rôzni poslanci podávajú rôzne trestné oznámenia. Som za, ja všade pôjdem vypovedať ako štatutár, aj zajtra pôjdem vypovedať, aj dneska mám ešte iné, musím odísť z tohto zastupiteľstva. Len by som poprosila pánov poslancov a novinárov, a teda firma, ktorá zastupuje tieto noviny, a teda je tam určite prepojenie, to si dovolím povedať, aby potom mali tú sebareflexiu a napísali: vážení občania, podali sme trestné oznámenie, ako to bolo v prípade Babiaka, pani Cehelskej a podobne, podali sme trestné oznámenie a polícia povedala, že toto trestné oznámenie sa nezakladá na pravde. A že sa nezakladá na pravde a trestné stíhanie bolo zastavené, alebo žiadne stíhanie sa neudialo. To by som vás veľmi pekne poprosila, pretože naozaj musím potom, ja s tým nemám problém, ja pôjdem kdekoľvek vypovedať, ale musím potom veľmi rozlišovať čas. A pre mňa je oveľa dôležitejšie, aby som išla to, kde musí štatutár, aby som šla, preto aj meškám dneska, budem musieť aj zo zastupiteľstva odísť, bohužiaľ, pretože budem musieť ísť vypovedať ako štatutár, ale nemám s tým problém. Mám len jednu vec, chcem poprosiť tých, ktorí tieto údania dávajú na mesto, kľudne ja pôjdem na všetky vyšetrovania, na všetky výpovede, zúčastním sa súdov, aby potom mali tú slušnosť a tú sebereflexiu a napísali do médií, že toto a toto sa nestalo, ale ako náhle dostane Slovenský východ od rady, že presne citujem, že porušuje kódex novinára, že tieto spravodajstvá sú, a zacitujem ešte raz presne, toto v svojich novinách neuvedie. To znamená, že regionálne noviny Zemplíny došlo k porušeniu etického kódexu novinára, ktorého povinnosťou je riadiť sa zásadou nestrannosti, vyváženosti a objektívnosti. Takže takto budem informovať občanov počas zastupiteľstva, pretože myslím si, že občania majú právo počuť aj vyvážené informácie z druhej strany. Máme pripravené tieto... Zapnite pána predsedu. Keď môžem ešte, ja vrátim sa k bodu 10, návrh na udelenie ocenení mesta Humenné. Poprosím pani kolegyne, pánov kolegov, aby cena mesta Humenné maximálne 3 krúžkovali. To nie je
ukončiť rozprávu. Pani Celovská, pán Hopta, nech sa páči. Ja v tej cene. Ja neviem. Pani, zapnite pani Celovskú. Ja neviem, čo tu teraz predvádzaš. Rokovali sme veľmi seriózne, veľmi pekne pod vedením pána zástupcu Semanca. Prišla si tu jak reka voda a riešiš vzťah, ktorý máš so Slovenským východom a rýchlo ideš tu si čítať občanov. Urob si tlačovku. Nemáme vzťah. No, urob si tlačovku a informuj občanov. Čo je toto tu? Ty máš riadiť toto zastupiteľstvo, to je naše rokovanie, nás poslancov. Ty tu prídeš a vstúpiš si do toho a útoky kadejaké. Prečo nepovieš, že sú mesto prehralo s Kornélovou? No, a iné veci, ale nebudem to tu ťahať. Tu ide o princíp, čo ty tu teraz dnes robíš. My máme bod, máme v ňom pokračovať a ty keď chceš tú tlačovku, ty riadíš zastupiteľstvo, ty nemáš na čo komentovať, nemáš čo útočiť na ľudí. To nie je tvoja úloha. Pani poslankyňa, je vám povinnosť informovať občanov tohto mesta. Tak si rob tlačovku. Pani poslankyňa, ešte raz nehovorím k vám, hovorím k vám všetkým poslancom, nie k tebe. Mám povinnosť informovať občanov tohto mesta. Môžem ich informovať akýmkoľvek spôsobom a jednoducho vidím, že sa ti to veľmi nepáči, lebo už presne vieš od pani Kornélovej, ako prebiehajú súdy. Môže sa ti to nepáčiť. Ja chcem informovať občanov mesta. Nevykrikuj po mne, ja som bola ticho, keď si ty rozprávala. Ešte raz. Budem informovať občanov tohto mesta, pretože sú nepravdivé, zavádzajúce informácie, za čo nám dala aj tlačová rada. Súd sme neprehrali. Súd, ktorý bol s Korzárom, spravedlňujem sa, s Východom, žaloba bola zamietnutá, neprehrali. Ale počkáme si, čo bude napísané v rozsudku. Lebo v rozsudku pán sudca povedal, pokiaľ nemá svojho advokáta, že článok bol tendenčný, ale počkám si, čo napíše sudca a potom sa budem k tomu vyjadrovať. A pani poslankyňa, ja není som Jana Vaľová. Všetky veci, ktoré sa dejú pri výkone primátorky mesta Humenného, sa týkajú mesta Humenného, pretože tieto veci sa dejú pri výkone mesta. Ešte raz, vždy budem poslancov informovať, je to moja povinnosť. A keď sa rozhodnem, že to budem informovať na zastupiteľstve, budem informovať na zastupiteľstve. Keď sa rozhodnem, že občanov budem informovať na zastupiteľstve, budem informovať na zastupiteľstve. Vy takisto informujete občanov na zastupiteľstve, takisto máte rôzne tam interpelácie a tak ďalej. Toto bola moja povinnosť, pretože mi je ľúto, že sa zavádzajú ľudia bez útulku, zavádzajú sa občania Humenného a chcem, aby títo občania nemali, tak ako to predtým bolo, že prišli sa ma ľudia pýtať pred voľbami, že je tu žltačka, vyšlo a podobne. Ja som povinná, aby som tieto negatívne správy, ktoré môžu dopadať na občanov, vysvetlila. Aj poslancom, aj občanom mesta Humenné. Pán poslanec Hopta. Ja dve veci. Poprvé si myslím, že... Aj to, že pani Kornélová čekala. Nie, pani Kornélová. Chcelo niečo povedať. Pani Kornélová viac menej chcela, aby som požiadal, aby sa mohla ona k tomu vyjadriť, hej, pretože bola tu dosť často obviňovaná, tak ja si myslím, že Ja sa nemôžem vyjadriť. bola vyférového.